Moje meno je Martin Korčok, pôsobím v Múzeu holokaustu v Seredi, ktoré vediem od jeho založenia v roku 2016. Venujem sa ochrane ľudských práv, vzdelávaniu v oblasti holokaustu. Prečo má zmysel hovoriť o holokauste 80 rokov po konci druhej svetovej vojny? Tak o holokauste má zmysel hovoriť vždy. Hlavne v prvom momente ide o najväčšie zlyhanie demokracie v dejinách ľudstva, čiže je to veľmi potrebné si to neustále pripomínať. Ďalej je dôležité cez holokaust pochopiť mechanizmy zla, akým spôsobom dochádzalo k dehumanizácii ľudí, že nezačínalo to len plynovými komorami, ale k tomu bolo treba dôjsť. Najprv to boli slovné útoky, potom fyzické útoky, sústreďovanie, deportácia a následné vraždenie ľudí. Je taktiež veľmi dôležitá úloha kritického myslenia. Akým spôsobom by sa chcel niekto chopiť moci a všetky tie kontrolné mechanizmy, ktoré môžeme použiť na to, aby sme tomu nejakým spôsobom zabránili. Čiže kritické myslenie je veľmi dôležité už aj pre mladých ľudí a pre študentov. Preto by sme mali začať už v školách. Potom je to ochrana demokracie a ľudských práv, čím som aj začal, lebo samotný holokaust bolo najväčšie zlyhanie demokracie v novodobých dejinách. Potom je uchovanie výpovedí preživších. Preživší už odchádzajú, už ich tu nemáme. Čiže je len na nás, akým spôsobom budeme pokračovať v tom, čo oni odovzdávali nám. Pretože ak budeme ticho, tak potom navždy zmlkne aj ich hlas. A tomu by sme nemali dopustiť. No a v neposlednom rade je to aj reflexia vlastných dejín. Pretože ak zabudneme na to, čo sa dialo v minulosti, ak sa s tým nedokážeme vyrovnať, tak samozrejme nie je možné, aby sme s čistým štítom pokračovali ďalej. Ako hodnotíte čin Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrbu, teda útek z Auschwitz a napísanie ich správy? Útek Vrbu a Wetzlera hodnotím ako jeden z najväčších hrdinských činov nielen v období druhej svetovej vojny, ale aj v podstate v období 20. storočia. To, čo sa im podarilo dokázať, sa podarilo len málo ľuďom. A okrem toho, že v podstate urobili takmer nemožné, okrem toho ešte priniesli svetu aj správu o tom, čo sa na tých miestach deje. Pretože my vieme už teraz, že neboli jediní, ktorí odtiaľ odišli. Ale boli jediní, ktorí podali opis, dokonca dôsledný opis o tom, čo sa tam deje. A v tom momente a v tom období to bolo také tvrdé vyjadrenie reality, že mnohí ľudia tomu nechceli veriť. Až postupne, keď sa odkrývala pravda a keď vychádzalo na svetlo sveta to, že oni priniesli reálny opis skutočných udalostí, ktoré sa tam diali. Vtedy sa vyplavilo na povrch všetko, čo oni priniesli a v podstate až vtedy sme mohli zistiť, alebo vtedy v minulosti mohli zistiť, čo oni dokázali. Ale jedna vec je, čo oni riskovali, čo priniesli, čo odovzdali svetu. Pretože to bolo potom šírené prakticky do celého vtedy slobodného sveta, ktorý bojoval proti zlu v podobe Tretej ríše a jeho spojencov. Ja sa často zamýšľam však aj nad tou druhou stránkou mince, že tá správa prišla. Ľudia o tom vedeli. No napriek tomu podnikli dostatok na to, aby zabránili ďalším transportom, ďalším vraždám. A to je tá otázka, ktorou sa dosť často zapodievam. Prečo? Pretože ja si to prenášam aj na súčasnosť. Aj v súčasnosti vo svete
je mnoho konfliktov, či už regionálnych, alebo väčších. A vieme, že v nich trpia ľudia. Vieme, že je tam veľmi zle a vieme, že existuje, teoreticky by existovala pomoc za istých okolností. A napriek tomu aj teraz veľa rozmýšľame a veľa váhame, že či tú pomoc poskytnúť a či to urobiť. Že jedna vec sú tie historické udalosti a súvislosti, ktoré nás niečo naučili, lebo už nás niečo naučili. A druhá vec je, ako využívame tie vedomosti, ktoré sme z tých historických udalostí, alebo konkrétne z tejto jednej historickej udalosti vzali.